Piče, nezachytil som oný úvod. Kurva, nevidel loptička. Prepáč, tam nevidím loptičku. Ruka dá, aby to nebyla hlava. Poďme, Kakiri, poďme! Simone, lepšie s nami. Poď, Mirku, poď! Nechaj sa zari. Kajby, ty hlavy. Hlavy. To video napíše, ale video loptička. Čo je dať ďalej, nechcem ešte vysvetliť. Čím to mám dať ďalej? Nejde to dať ďalej. Ja tam budú tí väčší naše sprosteču, hej. Doď, tak to je hoďte. To má explicitné slova. Beben. Natáčam, ty kokot. Dobre natáčaj. Erin, technický typ. Čiže daj tam aj raz, hore na to. Joj. Hej, kokot. Mirku, za tebou, Mirku. Ale kde je to? Stráči to. By ste vedeli, že ma to nebaví. Ja, to je Fešvanda. Ten vnútri blíže, ten tam Aj tam to je vidět. Šilo, vidíte to? Co vidět nechcete. Poď, Miro, poď si. Čisto na dýme. To za nie všetko. Poď, spáči. Hej! Je tam! Hej! Máš to tam, hej? Pár sedivý. Idú herci. Daj tam tu rukavic, dajú tam. Daj tam tu. A mi nedajú. Vás pošedivý. Autor. Edo má fe sexy riť, kúkajte na ten flag na riti. To další sexy riť. Boha. Co dá vyhoniť z toho, ze záznamu, si dá dávky. To nejak vyhoníš zvuk. Sabotuješ. Však to nevíš, však to nedá. Pekavý pohyb, hej. Ale ty to tu sabotuješ. Poď, Ondro, poď. Bacha, Edo. Sexy boy. Sexy ball. Ivan Hlavička behol na ihrišťo. Boha, ty jo, štučne. To je nieco. Štučne. Ty jo, štučne sú rádna hviezda na tento hrišti. Svíti jak halogén. Hej, slyším to bránky, to je tak blízko. Jadni ho hlavy! Boha, Ivanova sprostá hlava tam byla akorát. Ivan, zavazaj. Dramatization. Čuj? Ostan do stredu, tam to máš lepší. Fuj, to je špina. Nejaká pripomienka. Neručíme za kvalitu nahrávky, pretože videozáznamca je značne v podnapitom stave. Natáčal. Už je konec? Ne. Kurva, ďalší gól mohol byť. A nebyl! Čuješ, ak som dal si.
Asi. Co? Čuješ po jo, Ja čo zistí, že to nenahrávaš, hej? To třetí jedna žena, Poli další žena, ten Míro to je úplný oný, chlapák s těmi vlasama. To je SZ. no dobré, ale hrál. A děvčata se otáčají. Olava, toto je žena. Žena století. No. Áno. Jakú majú hymnu CCP? CCP. Kopi, neverím ti, že jsi nepil. Nevadí. Vidíme. Neverím, jak to má. Kurva, nebyl jsem pítem. To som zrobil, hej. To začneme natáčať. Kurva, keď to tam tuším asi nebyl. Takto sa mi rozplýva, ako nájde na tom takto. Mal som sa aj vidím. Ešte není konec. Áno, ešte vôbec nie je koniec. Hotový komentátor. Ešte máme 10 minút. Dá sa to nejak, že preručiť a potom zase pustiť? Dobre, nevadí. Hore nohama. Hore nohama. No, nevadí. Ja som mi tam vyzdrbal. To zámer, není hen zadu. Kto? Hen. Není. Je tam furt. Vynikajúco, branár. Aký má plný mechúr, stále chytá. Nápočet oficiálneho manažera. Vodonož. Kajbička, rytná palička. Ja by tam to bylo čud, nedržím niekde za reprák, aby to bylo čud, víš? A slabá baterka je potom. Poď. Vidíš. Je to máš kureda, co? Či to zakončím, Peťo? Počkej. No, čím to skončím? Dobre, nevadí. Nevíš? Vlastne. Ne, nevíte, čím to skončím? Dobre, nevadí.